rozťahovali. Šachvorostov. Hostia sú usadení v útočnom pásme. Michal Novák a jeho tvrdý strelecký pokus, ale Henrik Švec mu obetavo do tej stredy padol. Dokonca šiel zakľaknúť aj do druhého naznačeného zakončenia. Šachvorostov na Nováka, jeho ďalšia delová strela. Matej sa to snažil dorážať. Ešte raz Novák. Šachvorostov. Stiahnutie na ľavú stranu a odtiaľ prišiel pohotový strelecký pokus. Využitá presilová hra zásluhou Andreja Legalina. Výrazne lepšia presilovka ako v predchádzajúcej tretine pri tom Švecovom treste. Znížené 1-2. Kým domáci si zatiaľ v početnej prevahe nezahrali, takto Poľčani tú svoju druhú dokázali využiť. A to zásluhou 23-ročného útočníka. Ten prelomil nepriestrelnosť Patrika Lietavu. Ešte raz nekompromisné zakončenie do protipohybu dubnického brankára, ktoré sa ešte zrejme obtrelo aj o hornú žrť. A následne sa zatrepotalo v sieti.